Dňa 15. októbra sa na základnej škole Školská uskutočnila imatrikulácia prváčikov, ktorá sa stala významnou udalosťou pre deti, rodičov a učiteľov. Prváčikovia si pre svojich rodičov a pozvaných hostí pripravili pestrý program, plný zábavy a nadšenia. Vážený pán primátor, vážená pani viceprimátorka, ctení hostia, vážení rodičia, kolegyne, kolegyne a milé deti. Svoj 9-ročný príbeh začala pred necelými 2 mesiacmi písať ďalšia generácia prváčikov na našej základnej škole. Stať sa prvákom nie je vôbec jednoduché, ako sa na prvý pohľad zdá. Medzi prítomnými bol aj primátor mesta Holíč Zdenko Čambal, ktorý prváčikom vyjadril srdečné slová podpory a povzbudenia. Zaželal im veľa úspechov na ich novej ceste vzdelávania, čím zdôraznil dôležitosť vzdelania. V dedinke plnej domčekov vzduch žijú švalkovia. Títo modrí škriatkovia nosia biele nohavice a biele čiapky, sú maličkí a hovoria švalkovským jazykom, ktorému rozumejú len oni, švalkovia. Ja len dúfam, že teda naozaj ho budete dodržiavať.
ale za odmenu za tento krásny program, ktorý ste nám predviedli, si myslím, že je čas na to, aby sme vás naozaj imatrikulovali. Čo vy na to? Toto podujatie oslavovalo nový začiatok školského života detí a prinieslo radosť nielen pre ne, ale aj pre ich rodiny a učiteľov. Imatrikulácia bola krásnym momentom, ktorý symbolizoval dôležitý krok v živote mladých študentov.